Ďakujem veľmi pekne. Ak dovolíte, ja sa pokúsim rozprávať odtiaľto, lebo viete, ja som riaditeľ a som zvyknutý diktovať a lepšie mi to myslí, keď chodím, ako keď stojím za pultom. Moja úloha je pozrieť sa na dnešnú problematiku očami Slovenska, čiže porovnať tie prezentované modely, ktoré sme tu videli, s možnosťami, ktoré sú pre nás otvorené v našej krajine. Na úvod mi dovolte pár zhrňujúcich informácií. My sme si pred časom robili medzi členmi Slovenského väzu tepla prieskum, ako sa vyvíjali predaj tepla za posledných 20 rokov. Tu vidíte tie krivky. Rok 2013 sme zobrali ako východziu bázu a išli sme do roku 1993. Vidíte, že spotreba tepla na vykurovanie sa znížila 2,5 krát a spotreba tepla na ohrev teplej vody klesla na polovicu. Samozrejme, táto krivka hovorí o tom, že došlo k zefektívneniu najmä na strane spotreby. Nemôžeme sa k tomu vyjadrovať nijako negatívne, lebo je to určite správny trend, ktorý bol práve dosiahnutý týmito úsporami, pretože v tých 90. rokoch sme mali energie lacné, nikto nešetril, nebol na to dôvod. Iný uhol pohľadu hovorí o tom, ako sa znižovala spotreba tepla na vykurovanie 1 metra štvorcového v obytných budovách. Toto je príklad zase z konkrétneho mesta od roku 2001. Čiže vidíte, že v začiatku tisícročia tá priemerná spotreba tepla na vykurovanie v tomto meste bola niekde na úrovni 150 kWh na metr štvorcový. Postupne realizovanými opatreniami to kleslo na úroveň zhruba 70 kWh na metr štvorcový. Samozrejme, to je priemer za celé mesto, ja vám to ukážem aj po jednotlivých budovách a ukážem vám to úmyselne kvôli tomu, aby ste videli, aký je veľký rozdiel medzi budovami, ktoré už nejaké opatrenia zrealizovali a tými, ktoré nie. Ten rozdiel je badaný tu. Hej, to sú tie budovy, ktoré ešte nezrealizovali tie zásadné opatrenia, ako je zateplenie. To znamená, že pre prevádzkovateľa systému v tomto meste to znamená, že tu je ešte plánovaný predpokladaný pokles jeho predaja tepla. Teplné rozvody samozrejme sú veľkou súčasťou, dôležitou súčasťou našich systémov, takže my sme si medzi členmi urobili taký prieskum, ako je to so stavom rozvodov z hľadiska ich veku. Toto sú najstaršie rozvody, staršie ako 40 rokov, časť dokonca staršie ako 50 rokov. Gro rozvodov, pomeru samozrejme k ich dĺžke, je vo veku od 15 do 40 rokov a už je tu vidieť pomerne zaujímavý objem rozvodov, ktoré boli v posledných rokoch zmodernizované. Takže myslím si, že na Slovensku už sme pokročili, teraz myslím výrobcov tepla v modernizácii pomerne dopredu. A tento graf zase ukazuje vývoj investícií teplárenských spoločností od roku 1998. Zaujímavé na ňom je vidieť tieto špičky, ktoré korešpondujú s podporou z eurofondov, respektíve jednotlivými obdobiami na podporu eurofondov, čiže teraz sa blíži ďalšie výzvy, ktoré sú zamerané na modernizáciu, takže verím, že zase to pôjde hore. Tento graf vychádza z ekonomicko-technického hodnotenia uplatnenia CZT Slovenskej republike, to je prvá časť toho názvu, ktorý je veľmi dlhý. Je to dokument, ktorý vypracovalo Ministerstvo hospodárstva v spolupráci so Slovenskou inovačnou energickou agentúrou ako správu Slovenska smerom do Bruselu o tom, ako sme postúpili v rozvoji CZT. Viackrát tento materiál použijem, takže začínam týmto grafom, len preto, aby som vám ukázal, aký je vývoj palivového mixu v CZT na Slovensku. Zaujímavé je samozrejme pokles podielu, respektíve výroby tepla z hnedého uhlia od roku 2010, mierny pokles plynu, nárast najmä medzi rokmi 2011 a 2012 výroby tepla z obnoviteľných zdrojov. Samozrejme ten posledný rok 2014, ten hovorí najmä o tom, že bol teplý rok, takže to nie je určite celkom objektívny obraz. CZT na Slovensku. CZT na Slovensku je 16 000 vykurovaných bytových domov. To znamená 650 000 bytov. 1,8 milióna obyvateľov. To je potenciál, respektíve to je tá základňa, ktorú CZT na Slovensku predstavuje. Aj z tohto pohľadu to znamená, že CZT určite je veľmi dôležitý prvok slovenskej energetiky. Prečo to tak je? Jednoducho myslím si, že je to preto tak, lebo centrálne vykurovanie, ako sme tu počuli v mnohých prezentáciách, je jednoducho výhodnejší spôsob zásobovania obytných aglomerácií teplom. Teraz si dovolím prejsť niektorými tými modelmi, ktoré nám tu boli prezentované, ako sa úspešne rozvíjajú v niektorých západných krajinách a skúsim ich porovnať s našou reálnou skúsenosťou. Začnem kogeneráciou. Počuli sme veľakrát dnes, že kombinovaná výroba elektriny a tepla
je jeden z tých hlavných smerov, ktorým sa má energetika a zvlášť komunálna energetika uberať, pretože je to perspektívny spôsob, ako efektívne energiu využiť. Budem citovať najskôr z návrhu energetickej politiky Slovenskej republiky z roku 2014. Je potrebné preferovať CZT s kombinovanou výrobou elektriny a tepla oproti výrobe elektriny z fosílnych palív bez využitia tepla. A potom z tej štúdie, o ktorej som hovoril, ekonomicko-technické hodnotenie uplatnenia CZT, najväčší potenciál dodatočnej, vysokoučinnej kombinovanej výroby sa predpokladá v existujúcich systémoch CZT, z ktorých je zabezpečená dodávka tepla koncovým odberateľom. Čiže z hľadiska našich dokumentov, štátnych, oficiálnych, jasne vyplýva, že kogenerácia je ten smer, ktorý všetci akceptujeme ako spôsob, ako vyrábať energiu najefektívnejšie, a CZT je rešpektované ako tá cesta, ktorou sa táto energia, tento spôsob výroby energie kombinovaný dá najlepšie uplatniť. Toto sú hodnoty spomenutej štúdie, aby ste mali predstavu asi o objemoch inštalovaných výkonov jednotlivých zariadení a o vyrobenom tepla, vyrobené elektrine z týchto zariadení v kogenerácii v roku 2014. Zaujímavé je to rozdelenie graficky po jednotlivých technológiách. Ten prvý stĺpec hovorí o výrobe elektriny kombinovaným cyklom, kombinovaným spôsobom v plynových turbínach, druhý je v protitlakých párnych turbínach, potom nasleduje kondenzačné párne turbíny, štvrtý stĺpec plynové turbíny s regeneráciou a posledný stĺpec je kogenerácia na báze plynových spaľovacích motorov. Čiže ako vidíte, veľmi zaujímavý potenciál, ale ešte lepší, alebo zaujímavejší grafom o chvíľku ukážem, ale chcel by som ešte ocitovať predsa len z spomenutého ekonomického technického hodnotenia a uplatnenia CZT. Predpokladá sa, že v najbližších rokoch najväčšiemu využitiu technického potenciálu vysokoučinnej kombinovanej výroby dôjde najmä v segmente existujúcich malých a stredných zdrojov tepla, čiže výhrebne a centrálne prskové kotlovne, v ktorých sa spaľuje zemný plyn, inštaláciou technológie so spaľovacími motormi. Čiže znovu ďalší dokument zdôrazňuje obrovský potenciál, ktorý pre kombinovanú výrobu tepla je práve v systémoch centrálnej výroby tepla. Toto je graf, na ktorý chcem poukázať, ktorý naväzuje na všetko, čo som predtým povedal. Ukazuje potenciál výroby tepla v kombinovanej výrobe pri jednotlivých technológií. Prvé dva riadky sú rok 2011 a 2014, čiže to je nejaký stav, ktorý máme za sebou. Ale tu je prognóza, ktorá v tejto štúdie vychádza pre rok 2020 a pre rok 2025. Čo je zaujímavé, že najväčší potenciál rastu je zaznamenaný práve v kogeneračných jednotkách na báze plynových spaľovacích motorov, čo presne naväzuje na to, že tieto zariadenia majú uplatnenie práve z malých zdrojov znečistenia, respektíve malých zdrojov výroby tepla v centrálnych systémoch. To je tá oficiálna stránka. To je určite v poriadku, všetci s tým budete súhlasiť, že ten potenciál je jasne identifikovaný, jasne popísaný, podpora tá deklaratívna je úplne jasná. Ako je to potom v realite? Kolegovia, ktorí široko využívajú kogeneráciu, keď som sa ich spýtal, ako oni hodnotia tento potenciál, že skutočne je to tak, že skutočne vidia ten priestor, tak každá debata skončí zázračnou formulkou, ktorá sa volá G-komponent. Toto je príklad konkrétny z jednoho zdroja o výkone 3 MW elektrického výkonu, ktorý ročne platí takúto sumu za G-komponent. Ten zdroj vyrába takýto objem tepla. Platba za G-komponent je samozrejme náklad, ktorý ten výrobca musí vynaložiť. To znamená, že mu to zvyšuje jeho náklady. Keby tie náklady nemal, mal by nižšie náklady a mohol by lacnejšie predávať, napríklad teplo, ktoré vyrába. Takže táto suma predstavuje na jeho objem tepla takúto hodnotu. Čiže na každú megawatt hodinu vyrobeného tepla to robí v jeho prípade euro 72. To nie je málo. Budem citovať z regulačnej politiky na rok 2017-2021, ktorá bola prijatá pred niekoľkými týždňami. Legitímnym prvkom regulovaných poplatkov je tzv. G-komponent, ktorý platia všetky zdroje pripojené do prenosovej sústavy. Zdôrazňujem túto polvetu do prenosovej sústavy. Poplatok je ustanovený nariadením komisie, ktorým sa ustanovujú usmernenia týkajúce sa mechanizmu kompenzácie medzi prevádzkovateľmi prenosových sústav a spoločného regulačného prístupu k spoplatneniu prenosov, ktorá je záväzné v celom rozsahu a priamo uplatnené vo všetkých členských štátoch aj vo výške 0,5 eur za megawatt hodinu.
ľahce. 3 zdroje, vidíte ich výkony, vidíte ich platby za G-komponent a vidíte ich dopad na megawatt hodinu elektriny. Nie 0,5. Preto sa v regulačnej politike hovorí o prenosovej sústave, lebo tieto malé zdroje, o ktorých hovoríme my, o ktoré ide nám prioritne, sú do distribučnej sústavy pripojené. To znamená, že toto je také typické slovenské. My povieme, my máme čisté ruky, to Brusel. Oni nám to nariadili, povedali nám sumu, tu musíte platiť. Ale tá realita býva niekedy iná. A to je ten prípad. To bola kogenerácia, obnoviteľné zdroje. Ďalší smer, ktorý sa pokladá za veľmi perspektívny z hľadiska budúceho rozvoja CVP. Stratégia Európskej únie v oblasti vykurovania chladenia už tu bola spomenutá, je to nový dokument z februára tohto roku. Citujem: zvýšenie využitia obnoviteľných zdrojov energie môže byť dosiahnuté prostredníctvom centrálnych systémov vykurovania a chladenia. Super. Návrh energetickej politiky Slovenskej republiky v roku 2014. Podporovať efektívne systémy CZT s dodávkou tepla z OZE. Jeden z cieľov. Národný akčný plán pre energiu z obnoviteľných zdrojov z Ministerstva hospodárstva z roku 2010. Vysoký stupeň centralizácie zásobovania teplom vytvára dobré technické predpoklady na využitie obnoviteľných zdrojov energie. Zase, všetko je úplne super, všetko nám hrá do karát, môžeme veselo rozvíjať využitie obnoviteľných zdrojov, máme podporu. Až na maličkosť. Keď sa začalo využitie obnoviteľných zdrojov rozvíjať, skutočne, reálne rozvíjať, tak zasiahol regulátor takým spôsobom, že začal sa regulovať nákup paliva. Reguluje sa samozrejme tak, že sa reguluje u toho, kto nakupuje, nie u toho, kto predáva. Inými slovami, trh s palivom je neregulovaný, že každý predávajúci môže predávať za akú cenu chce, akýkoľvek obchodných podmienok, kam chce, a regulovaný je ten, kto nakupuje. Navyše, tú regulovanú cenu môže URSO kedykoľvek svojvoľne zmeniť obyčajným zverejnením tzv. Korekčného faktora na svojom webovom sídle, ako sa honosne hovorí. A to bez dôvodnenia, bez pripomienkového konania a bez analýz. To sa samozrejme stalo. Aktuálny stav. Dnes je, toto poznáte, korekčný koeficient 0,74 konkrétne pre drevnú štiepku. Keď si to prepočítate podľa štátnej normy STN 480058 na listnatú štiepku, tak pri štiepke z listnatých drevín o vlhkosti 50% to predstavuje maximálnu nákupnú cenu 39,96 eur za tonu. Nesplatný stav. Samozrejme, museli sme to nejako reagovať, tak Slovenský zväz výrobcov tepla si urobil interný prieskum medzi svojimi členmi, medzi všetkými, ktorí majú nejaký zdroj, využívajúci obnoviteľné zdroje, konkrétne hovoríme o biomase v tomto prípade, a pýtali sme sa ich, ako to je s ich skutočnými nákladmi, koľko skutočne vynaložia na nákup toho paliva, či sa zmestia do tejto úrovne, ktorá bola takýmto spôsobom stanovená zvonku. Toto je 52 zdrojov a ich ceny. Pardon. Tá červená čiara je tá hodnota maximálna, za ktorú by mohli nakupovať podľa stanovenia regulátora. Takto sa to zdá, celkom super, tak polovica je dole, polovica je hore, tak to nie je žiadna nejaká veľká tragédia. Ale toto hovorí, opakujem, o 52 zdrojoch a aj o ich nákupe, ich nákupných cenách. Nehovorí to o tom, aké objemy nakupujú. Medzi tými 52 zdrojmi je veľa zdrojov, ktoré sú malé kotolničky, ktoré majú biomasu len ako doplnkový zdroj. To znamená, že ročne potrebujú 500 tón. 1100, možno 1500 tón maximálne. To je to, čo zoženú v tom meste, kde pôsobia. To znamená, že zoberú dreviny, ktoré v meste získajú orezávaním stromov v parku a podobne. A to im úplne stačí. Pravidlá to majú za náklady, respektíve za nejaké zaplatenie dopravných nákladov. Toto samozrejme na nejakú korektnú analýzu nestačí, preto my sme sa na to pozreli úplne inak ešte. Doplnili sme tieto informácie o objem, koľko toho dreva tie jednotlivé zdroje potrebujú, aby sme zistili objemovo, ako sa zmestíme do tejto ceny. O tomto hovorí tento graf. Len 15,5% objemu biomasy potrebnej na výrobu tepla v systémoch členskej organizácie Slovenského zväzu výrobcov tepla spadá nákladovo do tej hranice. 15,5. Ešte jednu vec musím zdôrazniť. Táto analýza si myslím, že je skutočnou analýzou, pretože my sme sa nepýtali len na to, koľko platia za to drevo ako také,
ale koľko sú ich skutočné celkové náklady. Pretože ako viete, niektorí platia zvlášť za drevo, zvlášť za dopravu toho dreva do kotolne, niektorí platia prenájom skládky ešte ako náklad, niektorí platia nejaké manipulačné poplatky. My sme to sa pýtali na tú skutočnú záverečnú cenu a toto sú tie výsledky. 70% tepla, respektíve nákupných obstarávacích nákladov s tým súvisiacich, je ďaleko za to stanovenou hranicou. To je tiež jeden z dôvodov, prečo v posledných rokoch nastáva takáto situácia. Tento graf je práve z tej spomenutej stratégie Európskej únie v oblasti vykurovania a chladenia a hovorí o tom, aký je podiel obnoviteľnej energie vo vykurovaní a chladení. Chcem povedať, že tento graf čerpá údaje z tabuľky, ktorá zhodnocuje všetkých 28 členských krajín. Všetkých 28. Len 4 krajiny zaznamenali pokles za posledné 3 roky. Len 4 krajiny. Slovensko, Estónsko, Norsko a Portugalsko. Ale chcem zdôrazniť. Estónsko, Norsko a Portugalsko majú podiel obnoviteľnej energie 30 až 40%. Čiže tam, keď to kleslo percento, to si nikto skoro ani nevšimne. Ale Slovensko má momentálne 7,5%. Obrovský rozdiel. Vo všetkých ostatných 24 krajinách dochádza ku kontinuálnemu rastu využitia obnoviteľnej energie. Ďalšia zaujímavá kapitola je odpadné teplo. Nemôže byť lacnejšie teplo ako to, ktoré už je vyrobené a nikto ho nepotrebuje. Logicky. Myslím si, že to je určite zaujímavá cesta, ktorú by sme radi využili. Preto vo všetkých európskych dokumentoch je využitie odpadného tepla preferované. Zase budem citovať z európskej stratégie. Využitie odpadného tepla je známym a rozširujúcim sa opatrením na zvýšenie celkovej účinnosti teplného systému. Môže byť súčasťou energetickej integrácie, keď je odpadné teplo získané a vyvedené mimo zdroja tepla okolitým spotrebiteľom tepla, napríklad pre vykurovanie domácností prostredníctvom centrálneho vykurovania. Využiteľnou technológiou umožňujúcou využitie odpadného tepla sú tepelné alebo chladiace distribučné systémy, či tepelné siete. V centrálnom vykurovaní a väčšie tepelné siete, ktoré spájajú zdroje odpadného tepla s budovami a priemyselnými závodmi. No a teraz sa pozrieme zase na slovenskú realitu. Predstavte si, že má niekto odpadné teplo a chce vám ho predať, pretože ho nepotrebuje, je mu zbytočné. Pre vás je to super, lebo to teplo by ste mohli získať za pomerne nízke náklady, pretože to teplo jednoducho je nepotrebné. Lenže takýto dodávateľ zvyškového odpadného tepla je výrobcom tepla, keďže ho predáva za účelom zisku. Je. To znamená, že pravdepodobne, myslím si, hoci nemám právne vzdelanie, že sa vyžaduje, aby bol licencovaným subjektom, čiže mal odborne spôsobilú osobu. Ako by stanovil cenu takéhoto tepla, respektíve ten, kto nakupuje, ako by sa stanovila? Musela by byť dvojzložková? Musela. Podliehala by schvaľovaniu úradu pre reguláciu? Podliehala. Ako sa bude účtovať regulačný príkon? Ako sa stanoví? Predpokladaná spotreba predaj deleno 5300? Super. Ako sa bude platiť za fixnú zložku? Vyhláška hovorí, platí sa kontinuálne každý mesiac 12 minút. Čo vtedy, keď odpadné teplo nie je? Odpadné teplo je výsledok, vedľajší produkt nejakého priemyselného procesu, to znamená, máte závodnú dovolenku, odpadné teplo nie je, vy ho nemôžete odoberať, budete ho platiť? Asi áno. A úplne super, prvička, ako v takomto prípade dodržať štandardy kvality. Takže myslím si, že na teraz je odpadné teplo v slovenských podmienkach málo využiteľné. Z týchto dôvodov, nie z technických, takýchto dôvodov. Ďalšou kapitolou je využitie nadbytočných kapacít. Tie grafy, ktoré som ukazoval na začiatku, hovoria o tom, že ako sme kedysi veľa predávali tepla, ako málo predávame dnes. Samozrejme, medzi tým sme prešli veľkou rekonštrukciou, ale stále mnohé zdroje, alebo väčšina zdrojov má dostatočné kapacity na to, aby bolo schopné vyrobiť, dopraviť väčšie objemy tepla, než to robiť dnes. Tento graf znovu hovorí o vývoji skutočnej spotreby tepla na vykurovanie a vychádza z pomenutej ekonomicko-technického hodnotenia uplatňania CZT v Slovenskej republike z dielne Ministerstva hospodárstva. Ukazuje tam posledné roky. Len pripomínam, aby sme videli, že ako sa nám ten potenciál vlastne vytvoril, ktorý máme nadbytočný dnes. Samozrejme, tá úspora sa vytvára rôzne. Manžel hovorí manželke, obliekaj sa, idem do krčmy. Manželka sa poteší, miláčik, bežme so sebou. Nie, vypínam kúreň.
tak aj to je možno cesta, ktorá k tomu vedie, ale asi nie tá hlavná. Aké je riešenie využitia nadbytočných kapacít? Samozrejme, jedine nájsť nových odberateľov, pre ktorých tieto kapacity využijú. Pretože by nám to zvýšilo účinnosť výroby a distribúcie tepla. Samozrejme, že by to znížilo vyťaženie životného prostredia. Znížilo by to spotrebu primárnej energie. Znížilo by to jednotkové výrobné náklady a tým pádom platby odberateľov za teplo. Všetko super. Bolo by to úžasné, ak by to bolo možné. Príklad z praxe. Táto budova nie je pripojená na CZT. Tu vidíte rozvod tepla, ktorý ide vedľa tej budovy. Táto budova ročne spotrebuje takýto objem tepla. Je vykurovaná zemným plynom, čiže jeho spotreba plynu je 18 300 kubíkov. Jeho ročné náklady na palivo, na obsluhu nejakú základnú, ktorú tam majú, na revízie, ktoré platia, opravy sú 10 120 eur. Tie opravy samozrejme rastú, pretože tá kotolňa už sa blíži k dobe životnosti, čiže každým rokom sú trochu vyššie, ale toto je nejaký priemer spočítaný, aby sme dostali k objektívnym hodnotám. Čiže toto je aktuálne náklady tohto prevádzkovateľa takéto budovy. V tom meste samozrejme funguje CZT, pretože vidíte tie rúry. Tak prevádzkovateľ CZT oslovil túto budovu s ponukou, že ja mám tie rúry za plotom, pár metrov, pripojím ťa, ja využijem svoje kapacity a ty budeš spokojný. A dopracovali sa takýmto hodnotám. Náš prevádzkovateľ má variabilnú zložku 40 eur za megawatt hodinu, pretože investoval pred pár rokmi do využitia obnoviteľných zdrojov, čiže páli štiepku konkrétne v tomto prípade. Má fixnú zložku, ktorá je miernejšie vyššia práve v dôsledku toho, že mal nejakú investíciu. Vypočítal regulačný príkon tejto budovy na základe tejto spotreby podľa vzorca 24,72 a keď tie hodnoty vynásobili jednotkovými cenami, náklady tej budovy boli 10 073. Čiže otázka znie, či sa našemu majiteľovi oplatí pripojiť. Jeho doterajšie náklady 10 120, navrhované náklady vychádzajúce z reálnych cien, čiže úspora 47 eur. A teraz si predstavte toho majiteľa tej budovy, čo si asi povie, tak za 47 eur ja mám teda študovať nejaký návrh zmluvy, asi právnik ma bude stať viacej, to by nestojí za to. To sa určite nepotrhám. Teraz mám vlastnú kotolňu, som si sám sebe pánom, nemusím v podstate nič riešiť, tam si objednám nejakú opravu a som vysmiatý. To, že ono tie, povedzme, 2-3 roky do kotolňu bude musieť odstaviť a nahradiť ju novou, to teraz nerieši, to bude riešiť potom. Možno pripojenie, možno nejakým iným spôsobom, ale teraz mu to nestojí za to. Inými slovami, náš dodávateľ tepla neúspel s takouto ponukou, nepripojil nového odberateľa, nevyužil svoje zbytočné nadbytočné kapacity. A nemohol postupovať inak. Nie je iná cesta, ako by ho presvedčil. Len teoretická. Predstavte si, že by postupoval tak, že mu povie: môj milý budúci potenciálny odberateľ, ja ťa chcem pripojiť, lebo keď ťa pripojím, tak mi to pomôže, výrazným spôsobom si zvýšim svoju účinnosť a tebe by to mohlo tiež pomôcť, lebo si zniží svoje náklady v prípade, ak ti ponúknem trošku iné parametre odberu, než vychádzajú z výpočtu regulačného príkonu. Dohodnem sa s tebou, že nebudeš mať regulačný príkon 24, ktorý vychádza z toho výpočtu, ale povedzme 15. V takom prípade by ten rozdiel medzi tými nákladmi predstavoval 1895 eur, čo je 18%. Ja si myslím, že každý odberateľ pri 18% úspore už by sa asi hlboko zamyslel. Dalo by mu to za to. Aký by bol výsledok? Nebudeme hovoriť o tom, že by sa našemu dodávateľovi CZT zvýšil príjem za variabilnú zložku, pretože samozrejme tá by odišla na pokrytie palivových nákladov, ktoré by vznikli s touto dodávkou. Čiže jediný reálny nadbytok príjmu by mal na účtovaní fixnej časti ceny tepla. Ak by účtoval tých 15 kW krát svoju cenu, tak ten príjem, ktorý by dosiahol, by bol 2925 eur. Samozrejme z logiky dnešnej regulácie to vychádza tak, že z tejto sumy by si mohol 255 eur nechať ako svoj zisk, 570 eur by sa mu navýšili oprávnené náklady na tzv. Položku 3.3, z ktorou by mohol zvýšiť platy svojim pracovníkom, napríklad, alebo ich poslať na nejaké zaujímavé školenie, napríklad CEM, aby zaplatili účastnícky poplatok. Ale zvyšná suma 2100 eur by mu
by boli neoprávnene navýšené náklady, ktoré by musel pri zúčtovaní rozpočítať svojim odberateľom a vrátiť im to. Inými slovami, ak by mohol sa dohodnúť takýmto spôsobom s týmto majiteľom budovy, majiteľ budovy by mal nižšie náklady 18%. Prevádzkovateľ CZT by mal vyšší zisk, mal by viac zdrojov na svoju vlastnú prevádzku a všetci ostatní odberatelia by mali lacnejšie teplo. Nevidím nikoho, kto by na tomto obchode prehral. Nikoho. Ale možné to nie je. Preto to. Regulačná politika. Jednoznačne stanovený výpočet regulačného príkonu bez možnosti dohody medzi dodávateľom a odberateľom zabráni špekuláciám a zvýhodňovaniu niektorých odberateľov. V maximálnej možnej miere vytvoriť podmienky na stabilizáciu cien. Za týmto účelom určovať spoločnú cenu tepla v rámci opcie pre každého dodávateľa tepla na celé regulačné obdobie, ktorá dostatočne naplní atribúty miery solidárnosti medzi odberateľmi. Inými slovami, menej solidárnosti a menej zabráneným špekuláciám, všetci platia viac. Ďalší problém v otázke využitia nadbytočných kapacít je faktor primárnej energie CZT. Malá vec. Príklad. Jeden prevádzkovateľ na Slovensku vo svojom zásobovanom území má investora, ktorý by rád vybudoval tam polyfunkčný objekt potrebou teplného príkonu zhruba 600 kW. Samozrejme, náš dodávateľ tepla tieto kapacity voľné má, vie mu túto kapacitu naplniť, je oslovil ho svojou ponukou. Navyše, je to veľký zdroj, patrí medzi zdroje s nižšou cenou tepla. Náš investor prejavil záujem o pripojenie k takémuto systému, pretože to pokladá za najlacnejší spôsob, najkomfortnejší spôsob a hlavne v budúcnosti bez starosti. V tej chvíli sa zverejní návrh výpočtu faktora primárnej energie pre CZT, kvateľ len návrh, ale samozrejme všetky strany začnú počítať, pretože aj návrh už sa musí zhodnocovať. A náš investor dospeje k záveru, že keby sa to počítalo podľa toho pôvodného návrhu, tak nemá šancu sa takýmto pripojením, keďže dodávateľ využíva uhlovodíkové paliva, nemá šancu sa dostať do energetickej triedy A1, a teda nemá šancu svoju novú investíciu skolaudovať. Investor pozastavil projekt, čaká na záverečný stav, ako to dopadne s faktorom primárnej energie CZT. A samozrejme okrem toho, pretože je to investor a odber tepla nie je jeho prioritná vec, nestavia tú budovu preto, aby mohol kupovať teplo, ale stavia ju pre nejaký iný účel, tak samozrejme pripravuje plán B. Nejaký, ako si pokryť svoje potreby teplné tak, aby sa dostal do energetickej triedy A1. Ale všetky tie alternatívy B znamenajú, že nebude odoberať teplo alebo v takej výške od centrálneho zdroja, bude ho to stáť viacej na investícii, bude ho to stáť viacej na prevádzke. Čiže znovu tu nie je nikto, kto by vyhral z tejto situácie. Keď sa tento návrh na výpočet faktora primárnej energie CZT objavil, tak sme sa samozrejme nad tým zamysleli aj v rámci Slovenského zväzu výrobcov tepla. A berieme to tak, že celá debata okolo faktoru primárnej energie smeruje k jednému jedinému cieľu, k základnému cieľu, a tým je znížiť spotrebu primárnej energie. Myslím, že sa v priebehu toho procesu prípravy všetkých dokumentov na to pomaličky zabudlo, tak my sme si urobili analýzu. Zobrali sme si jeden konkrétny slovenský systém, CZT, a odhadli sme potenciál úspor, respektíve budov, ktoré ešte nie sú obnovené, musia prejsť obnovou a bude sa ich faktor primárnej energie CZT týkať pri tomto. Ten potenciál tých budov je zhruba 30% z toho celého elektorátu, respektíve z toho celého nasobovaného územia. A uvažovali sme. Tak, alternatívna 1 hovorí, oni sa zateplia, to znamená, že budú mať nižšiu spotrebu tepla, ale zostanú pripojení na CZT. Koľko primárnej energie v takomto prípade bude potrebné na pokrytie potrieb celej tej sústavy? Alternatíva 2. Nebudú sa môcť, budú sa musieť odpojiť, lebo faktor primárnej energie CZT podľa pôvodného návrhu, opakujem, je taký, keďže dodávateľ tepla, dodávateľ podzemného plynu, je taký, že by nesplnili kritériá pre A1 triedu a nemohli by skolaudovať, že jediná cesta, že budú hľadať nejakú inú alternatívu. Povedali sme si, odpoja sa. Zostane znížená výroba tepla na centrálnom zdroji, samozrejme nejaká spotreba plynu na ich kotolniach. Koľko v takomto prípade bude potreba primárnej energie? V prvom prípade, že zostanú pripojení 1 119 000 kubíkov zemného plynu. V prípade, že sa odpoja,
klesne samozrejme spotreba plynu na CZT, pribudne spotreba tepla na tých budovách, v tých budovách 1 124 000, čiže viac. Inými slovami, ak robíme nejaký výpočet faktora primárnej energie CZT, mali by sme myslieť na to, čo bol ten cieľ, čiže aby smeroval k tomu, aby sme všetky naše systémy rozvíjali tak, aby sme dosiahli zníženie spotreby primárnej energie a nie je nárast. Vytváranie rôznych obchodných modelov, videli sme tam nejaké príklady z krajín západnej Európy, ako môže dodávateľ tepla pracovať so svojimi zákazníkmi. Naši zákazníci samozrejme, každý je iný. Každý má iný charakter spotreby a každý chce, aby sme individuálne posudzovali jeho potreby a vyšli mu ústrety, ale môžeme to urobiť? Nemôžeme osloviť nových odberateľov a tým znižovať jednotkové náklady ostatných. Videli sme príklad prečo. V mene solidárnosti nemôžeme rešpektovať objem a význam jednotlivých odberateľov pre technickú a ekonomickú stabilitu systému, že nemôžeme vyhodňovať tých odberateľov, ktorí sú pre nás kľúčoví. Nemôžeme zatvárať dlhodobé odbery s garantovanými hodnotami, parametrami technickými a cenovými, na základe ktorých by sme mohli plánovať dlhodobé investície. Nemôžeme rešpektovať rôzne úrovne odberu, napríklad nerešpektujeme rôznu úroveň nákladovosti spojených s obsluhou jednotlivých zákazníkov. Pretože máme rovnakú cenu. Nerešpektujeme, nemôžeme rešpektovať rôznu úroveň vlastníckych vzťahov. Keď si niekto postaví výmenníkovú stanicu za vlastné peniaze, platí za teplo rovnako, ako ten, kto si ju nechá postaviť od dodávateľa tepla. Samozrejme, že nie sme schopní rešpektovať rôzne schémy odberu. Neumožňuje nám to diferencovať odberateľov s vyrovnaným kontinuálnym odberom oproti ostatným, tí, ktorí sú pre nás dôležití. Nemôžeme oddeliť odberateľov, pre ktorých je CZT len špičkovým zdrojom a v mene solidárnosti sa im všetci ostatní skladajú na ich náklady. A nemôžeme prostredníctvom obchodných a cenových modelov vyrovnávať odberový diagram, napríklad tlačiť tých odberateľov, aby odoberali teplo v inom čase, ako nie je nutné, aby to robili v špičke, aby nám to umožnilo lepšie si nastaviť využitie svojich vlastných technológií. Tým samozrejme súvisia investície. A faktor investičného rozvoja Y1, Y2. Dovolím si len malý príklad. Jednoduchý. Nič komplikované. Plynová kotolňa. Potrebujete investovať do plynovej kotolne, výška investície 250 000 eur. Faktor investičného rozvoja Y1 vám umožní zvýšiť si svoje oprávnené náklady o 37 000 eur. Ale vaše skutočné odpisy sú 41 000. Úroky, ak ste polovicu tejto investície riešili investičným úverom, tak úroky predstavujú 3600, čiže celkové náklady sú 45 000. Toto, čo si môžete uplatniť, to sú tie skutočné. Komu sa chce potom investovať? Ochrana ovzdušia. Dovolím si čerpať zo štúdie spoločnosti, ktorá sa volá Národná energetická spoločnosť pána doktora Šoltésa, poznáte ho. Je to spoločnosť, ktorá sa venuje meraniu emisí na Slovensku, čiže nie je to teoretická štúdia, ale vec, o ktorú sa môžeme oprieť. Pán doktor konštatuje, malý zdroj neprodukuje malé množstvo emisí. Množstvo produkovaných emisí znečisťujúcich látok z malých zdrojov je niekoľkonásobne vyššie ako z veľkých zdrojov. Kontrola emisí je prakticky nulová pri malých zdrojoch. Naopak, pre veľkých zdrojov je kontrola veľmi prísna a limitné požiadavky niekedy likvidačné. Toto je graf emisie znečisťujúcich látok pri veľkom zdroji je prvý rad, pri malom zdroji je druhý rad. Chceme takto? Alebo takto? Lepšie takto. Poznáte ma, nemám rád fajčiarov, tak si neodpustím. Zákon o ochrane nefajčiarov v paragrafe 7 zakazuje sa fajčiť na verejných letiskách, drahových vozidlách a tak ďalej. Na otvorených nástupištiach to vzdialenosti 4 metre od vymedzenej plochy nástupišť. Ďaká za ten zákon. Ale sa pýtam, ako je možné, že je zakázané takto jedna cigareta na nástupišti a toto je povolené.
Samotná ekonomicko-technická štúdia hodnotenia uplatnenia CZT dielne ministerstva hospodárstva hodnotí úsporu emisí CO2 dosiahnutý vysokoúčinnou kombinovanou výrobou na Slovensku. Posledný rok takto. Čiže je to tak, CZT a zvlášť kogenerácie je cesta ochrany vzdušia. Myslím, že CZT je skutočne bezpečnejšie, ekologickejšie a zdravotne bezpečnejšie. Informácie. Veľmi dôležitá vec, hoci sa nám to nezdá, väčšina z nás, väčšina z vás, nebudem hovoriť o sebe, sú technici a berú technickú stránku veci ako tú najhlavnejšiu, ale informácie smerom k zákazníkom sú veľmi dôležité. Preto smernica Európskeho parlamentu o energetickej efektivnosti hovorí, že členské štáty zabezpečia, aby sa po vyúčtovaní uviedli dostatočné informácie, ktoré poskytnú koncovým odberateľom komplexný prehľad o aktuálnych nákladoch na energie. Inými slovami, ak odberatelia nemajú dostatok informácií, tak sa nemôžu správne rozhodnúť. Trošku odbočím. Chcem sa s vami podeliť o jeden objav. Chceme kúpiť do firmy auto. Pred týždňom bol autosalón, bol som sa tam pozrieť, vybral som si takéto nejaké, stojí 9900 €. Skoro som podpísal objednávku, ale potom som si uvedomil. To auto, to je 350 kg kovu, plechu, stojí to 1260 €. 200 kg hliníka podľa katalógu, to je 4300 €. Nejaké plasty, aby to nejako vyzeralo. Samozrejme potrebujete dneska už palubný počítač, bez toho auto dneska nebude jazdiť. A zhruba 44 kg potrebujete kaučuku na pneumatiky. Keď som si to zrátal, tak som zistil, že my si to auto sami dokážeme vyrobiť za 6590 €. To je úžasná úspora, 34%. Tak preto nebudem hlúpy, aby som si kúpil hotové auto, keď si ho môžem vyrobiť sám, nie? Ja som to tajil dodnes. Dnes to už viete aj vy, a keď to šikovne rozšírime v národe, tak automobiloví oligarchovia majú po chlebe totálne. Jasné, nezbláznil som sa, bolo to len na ilustráciu, aby som zvýraznil, že aké sú pravdivé a skutočné informácie veľmi dôležité. Pretože spotrebiteľ musí mať skutočne presné a včasné informácie o svojej skutočnej spotrebe energie, aby bol schopný riadiť svoju spotrebu energie, pretože to má vplyv na jeho náklady. A musí mať pravdivé, a zdôrazňujem aj to červene, úplné a neskreslené informácie o svojich skutočných nákladoch na energiu. Toto je veľmi dôležité. Keď sa prednedávnom objavila návrh vyhlášky o rozpočítavaní, ktorý zahŕňoval nejaké pravidlá poskytovania takýchto informácií aj pre tých odberateľov tepla, ktorí nie sú napojení na CZT, tak sa proti tomu zdvihla nejaká vlna odporu, som sa dozvedel, čo ja nechápem. Nerozumiem tomu. Tí zákazníci, ktorí sú napojení na CZT, tieto informácie majú komplexne do posledného centu, vedia, koľko za energiu zaplatia. Nechápem, prečo by to nemali vedieť aj ostatní. Ako sa potom môžu správne rozhodnúť? Alebo chceme, aby nemali tie informácie z nejakého dôvodu? Idem k záveru. Už rozprávam dlho, ale predsa len ešte niečo mám. Stratégia Európskej únie v oblasti vykurovania chladenia z tohto roku hovorí: spotrebiteľ musí byť v centre tejto stratégie. Využívanie moderných technológií a inovatívnych riešení nás posúva inteligentným, efektívnym a udržateľným systémom vykurovania chladenia, ktoré môžu otvoriť možnosti energetických a finančných úspor pre firmy a občanov, zlepšujú kvalitu ovzdušia, zvyšujú úroveň zdravia a komfortu jednotlivcov a poskytujú výhody pre spoločnosť a celú. Ja si myslím, že sa to lepšie už ani nedá napísať. Toto proste by sme si mali my všetci brať do srdce ako základ našej práce. Pretože ak chceme prosperovať a fungovať ako teplárenské spoločnosti, tak si musíme vedieť udržať svojich zákazníkov a musíme si vedieť získať nových zákazníkov. Dokážeme to len vtedy, ak naša ponuka bude pre nich ekonomicky vždy výhodnejšia. Ak dokážeme účelne využívať potenciál, ktorý nám dáva kombinovaná výroba a využitie obnoviteľných zdrojov energie. Ak to bude naša dodávka pre našich zákazníkov komfortnejšia. Ak dokážeme využiť potenciál, ktorý má CZT práve v ochrane kvality ovzdušia. A ak dokážeme poskytnúť nové služby. Nepotrebujeme k tomu príliš veľa. Mať možnosť investovať, zvyšovať energetickú efektívnosť a využitie inovatívnych postupov a technológií, ktoré sa nám núkajú a ktoré sa v iných krajinách využívajú.
mať možnosť vytvárať individuálne obchodné modely, aby sme dokázali sa prispôsobiť potrebám našich zákazníkov. Potrebujeme efektívnu spoluprácu s mestami, pretože oni sú našim dôležitým a hlavným partnerom pri našom podnikaní. Napríklad aj tým, že nás zaťažujú zbytočnými nákladmi, prehnanými platbami za rozkopávkové povolenia, vecné bremená, nájomné a podobne. Potrebujeme, aby všetci naši odberatelia, existujúci a potenciálni, mali pravdivé, neskreslené a úplné informácie, aby keď sa rozhodujú, sa rozhodovali a mohli zvažovať všetky informácie, ktoré majú k dispozícii. Aby sme mali možnosť zatvárať dlhodobé a garantované kontrakty s našimi odberateľmi, pretože tie sú nevyhnutné preto, aby sme mohli plánovať dlhodobé investičné stratégie a zabezpečiť si zdroje na tieto investície. Potrebujeme uvoľniť neefektívnu reguláciu a byrokraciu, ktorá neprospieva nikomu, ani spotrebiteľovi, ani nám, ani štátu. Som presvedčený o tom, že centrálny spôsob vykurovania skutočne patrí medzi najmodernejšie spôsoby, alebo je najmodernejší spôsob, aký môžeme používať. Keby takáto sála nebola tu v Bratislave, ale sedeli by v nej ľudia, neviem, v Helsinkách, Paríži alebo niekde inde, neboli by tam múdrejšie hlavy, ako sú tu. Neboli. Máme aj my ten potenciál, vieme to, vieme, čo máme robiť, ale jedine, čo potrebujeme, mať voľné ruky. Jednoducho, aby sme tie systémy mohli rozvíjať, aby sme mohli ísť dopredu. Vieme, všetci, alebo väčšina z nás vie, kam chceme ísť, vieme našich zákazníkov uspokojiť, vieme im dať ponuku, ktorá bude pre nich atraktívna, zaujímavá, ale musíme mať tomu možnosť. Nesmú nás zväzovať pravidlá, ktoré nám v tom bránia. Ďakujem veľmi pekne.